Je dobre, nestaraj sa. Debil. Jak si... Kto? Ty si sa rozplakal. Dávaj na mňa, pozor. Urobil nepriateľa, pozri. Behal som mu po... No, tu mám sa hlavu. Daj ma, zabij ma. Čo? Jaké sa nás sa gaztra prehodí? Ešte jak Dominika. Ja nie, prestaň už spať. Trtkáč, podri sa sem. Mám dosť gače. A vieš jakou? Hnedou. Je tam hneď dole napísané, tu dole je niečo. Hovno.